No, pa, si ja, Šimón, vítam nás znovu, vydáte na tej chate. Ja viem, už sme tretí deň, ešte zajtra už pôjdeme domov, sme do Nitry. Vidíte, toto sú vysoké Tatry. A tuto sú nízke Tatry, kde sme my. Takže my sme boli nabírať minerálky. A jak sme to, tak ja mám svoju, a je to svoju, pre zásobu smaly som trochu smerný a od svojej nenapijem. Nebude si miňať. Ale, tak dobre, kúsok sa nenapijem doma. Ja neviem, ale jak vidíte, teraz tuto máme Tatry, ale vidíte vám to pekné. A sme za sponku. No. Viete, dobre týmto pre tých Tatrách, tak ja som chcel napísať Tatra, a nie Tatra. A nie. Chcel som napísať, že Tatra, viete? Len mi to nejak sa napísalo. Viete, to som to inak uvidela, som tam takto. Áno, tak je to dobré. To činiame, lebo je to tak, že je tu nejaké čiary, tu nie sú. To je to, čo som odfotil, neviem, že či je to dobré. Ale tu vlastne smeky. Tak vidíte, počkaj, len to zblíži. Takže ideme ďalej. Skratky. A tuto teraz ideme, to sú vysoké Tatry. Takže také to tu je. Tak, tu nejaký domček. Tak, ideme ďalej. Aha, kde máme píska, lebo nejde rýchlejšie. Čakajte, nejaká cedula, tak som ide vyskúť. Čakajte. Zákaz. Zákaz. Neviem, to zákaz viem prečítať. Nič iné. Takže, poďme ďalej. Ačka, tu už je to cedula pri nás. Tu je už. Je to na nás nepočka. Tu je. Tu je. Tá sa čítam ze skáry. Súkromný pozemok, zákaz vstupovať od toho vstupujúcu. Dobre, ale asi tam môžeme chodiť, to isté, ale odpad tam nemôžeme zádzvať súkromný pozemok. Čo musím všetký ten pojem prejsť. A to hen. Počkať. A my máme takú chalupku, že by bol to len ubytovaný. To už sme vlastne natočili video v tej chate. My tu zase, jak vidíte, Tatry. Katka nejaká. A ďalšia. Tak. Ideme ďalej. Asi sa delíte, že prečo to je zlyžovať, či zistia som, že cesto v plnej je také zlyžovanie, keď si to chcete skúsiť a neviete to. Keď to viete, tak je to asi trošku než, ale toto som bol. To je také ihrisko. Viete niečo, už som vám to ukazoval. Takže toto, ešte ja vám ukážem. Ja sa viem, že už niekto bude volať. Takže toto by na dneska bolo všetko. Ak pozrieš, že sa sami učia. Ahoj! Čus!